Je to príbeh o mne, o dievčati, ktoré vyštudovalo chemickú školu, kde dostala základy a potom sa dostalo do firmy chemickej, kde vlastne tieto základy zužitkovala, ale samozrejme k svojej práci som potrebovala sa ešte ďalej vzdelávať, takže som musela absolvovať rôzne kurzy, pretože sú potrebné k mojej práci. Pracujem vo firme Tauchem, chemickej firme Tauchem, ktorá sídli na Nobelovej ulici a vyrábame rôzne chemikálie na požiadavku zákazníka, robíme pre rôzne odvetia. 20 rokov sme na trhu, ja v tejto firme pracujem 18 rokov. Pracujem so skvelými ľuďmi, ktorí sú nielen odborníci, ktorí mi dokážu kedykoľvek pomôcť, ale hlavne sa mám ešte stále čo od nich učiť. A sú samozrejme dobrí ľudia, dobrý kolektív, veľmi dobre sa mi s nimi pracuje. Chemickú školu som vlastne vôbec nechcela ísť, chcela som ísť na obchodnú akadémiu, ale vedľa na chemickej brali bez príjmačok, tak som sa nakoniec rozhodla, že pôjdem teda vyskúšať chemickú školu. Som sa v 4. ročníku dostala na prax do jednej chemickej firmy. Začala som tam robiť chémiu, s rôznymi baničkami, skúmavkami a kadičkami a krásne roztoky, tak sa mi to veľmi zapáčilo, tak som si to obľúbila a som si povedala, že tak toto by som chcela robiť možno aj v budúcnosti. Som si urobila ešte kurz angličtiny, potom som sa dostala na kurz manažera kvality, ktoré teraz momentálne som v tejto funkcii a potom som robila samozrejme v labáku, prešla som si rôznymi tými stupňami od výskumu, vývoja až po výrobu. Na mojej práci ma baví, že je to pokaždé niečo iné. Nasadenie do tých reakcií, farebné roztoky, dáte niečo do banky a vidieť z toho úplne niečo iné. A vlastne vždycky sa to dá, vlastne robíme pre rôznych tých klientov zahraničných a vždycky sa to dá na niečo použiť, ako či prísady do voňaviek, hnojív, alebo proste rôzne takéto využitie to má. Chemik by mal mať hlavne srdce pre tú chémiu, hej, musí ho to chytiť za to srdce, lebo proste bez toho to nejde. Je to veľmi zaujímavá práca. Takže to ma asi na tom tak celé uchvátilo. Začíname tým, že dostanem projekt, ktorý mám zadaný vlastne ako zákazku od nejakého zahraničného klienta. To samozrejme si musíme niekde naštudovať, ako sa to vlastne robí, hej. Čiže musíme mať nejakú tú rešerš, ktorú vlastne literatúru, hej, nejaké podklady k tomu, aby som to vedela urobiť, ktorú získam vlastne v knižnici. Už samozrejme máme aj na počítačoch rôzne tie knižnice, kde to vlastne získam tieto informácie, musím si to proste naštudovať. Nastavím tú reakciu a beží reakcia, hej. Takže až po vlastne produkt, ktorý dostanem konečný, potom to musím spracovať a dostanem hotový produkt, ktorý vlastne potom, keď je čistý, môžem ho poslať vlastne klientovi. Moja najobľúbenejšia zlúčenina, ktorú tak mám na špici, je napríklad výroba chirálneho epoxy hexénu.